Počas tohto leta v televíkende obdivujeme Tatry z každej strany. Na našom 6-dňovom prechode sme sa zatiaľ preštrikovali zo Ždiaru k Zelenému plesu, kde sme strávili prvú vysokohorskú, ale pritom veľmi komfortnú noc. Len čo sa rozvidnelo, obzerali sme si skvostný a na pohľad neprístupný terén druhej etapy. Naši horskí sprievodcovia nám totiž vymysleli zážitkový variant mimo značených chodníkov. Dnes nás čaká výstup od chaty pri Zelenom plese do Baranieho sedla, ktoré je v nadmorskej výške 2398 metrov, to znamená takých nejakých 850 výškových metrov ideme. Odkrýva sa nám celá panoráma doliny Zeleného plesa. Táto chata, alebo táto oblasť je známa tým, že je tu veľmi veľa plies, ktoré sú pomenované podľa farieb. Je tu zelené pleso, dve čierne plesa, v červenej dolinke modré pliesko, Belasa väža. Hej, takže skutočne tých farieb je tu neúrekom. Nielen v názvosloví, ale aj v prírode okolo nás. Teraz nás bude čakať naozaj taká zimná časť našej celej túry. Takže pôjdeme do veľkej zmrzlej doliny, kde prídeme na snežné polia. Po snežných poliach v podstate v zimných podmienkach vystúpame až do toho Baranieho sedla. Zimný variant tam dolu žľabom cez fľašku, ale ten letný variant je zaujímavejší. No samozrejme, je to tak trošičku viac lezecké, ale bezpečné. Aká náročnosť zhruba? No je to v podstate chodický terén. Aj tá v rámci klasifikácie horolezeckej nedá sa povedať, že ide o nejaké lezenie, ale pre istotu je to zabezpečené reťazmi, aby sa nikomu nič nestalo. Náročné to nie je, ale vzdušnejšie celkom áno. A keď máme klientov takých, že sa trošku boja výšky, tak si ich prístime lanou, aby sa cítili bezpečne a všetko ide bez problémov. Tak poďme ďalej. Už sme vystúpali docela vysoko cez veľkú zmrzlú dolinu. Po takom ruky-nohy úseku sme prešli na súťový chodníček, tým sme sa dostali až tu na pod snehové pole. Stadiaľ začína zimná časť výstupu, ideme si dávať mačky, cepin. Priznám sa, že sa aj docela teším, lebo lepšie je po snehu ako po tej sypkej suti. No, je tu dosť veľké snehové pole a je aj dosť strmé, takže je tu lepšie mať seriózne mačky. Nesmeky asi stačia niekde na nejaké menšie, pličie snehové polia, ale tuto vzhľadom, jak sa to dvíha k tomu baraniemu sedlu, tak je lepšie mať serióznu zimnú výbavu. Čakan poslúži dobre aj v prípade nejakého pádu, dá sa ním brzdiť, takže je to určite istejšie ako paličky. V takomto teréne určite čakan skôr ako paličky. Sme zhruba v polovici, no a čaká nás toto snehové pole a záverečný výstup. Ten je trošku dvihnutý do toho Baranieho sedla. Uvidíme tam, či pôjdeme po snehu, což by bolo možno aj ideálne, alebo nájdeme letný chodníček, ktorý traverzuje nad snehovým polom. Výborne, paráda. Dnes máme šťastie v tom, že žľab je vysnežený až do sedla, takže sme sa rozhodli, že keď už máme mačky, využijeme to, pôjdeme rovno hore. Je to bezpečnejšie ako po skale. Náročné hlavne. Keď človek není istý, tak môže aj bojovať s tou fyzičkou, ale keď bojuje v tej hlave, tak o to horšie. No tak som si predstavoval, že tá dolina je dosť hlboká a je to asi nabrať rýchlosť aj na tomto snehu, tak to sa mi tak stále honilo hlavou. Najadrenalinovejšie, jednoznačne, s najväčšími emóciami. Dobre, ďakujem pekne. Parádne si to dal. Ďakujem za pomoc. Super. Dobre to šlo.
tak sme to zvládli. Výstup do Baranieho sedla. Išlo to parádne. Síce Kuba bolo treba prístiť, ale o to bezpečnejšie a rýchlejšie sme sa dostali hore. No to tak býva, hej, že niekedy ten klient, keď sa necíti bezpečne, dáme ho na lano a potom ide bez problémov. No ale nebudeme veľmi zdržiavať, začína pršať. Tak dole na Terryho chatu. Uvidíme sa tam. Miestami dva svety. Hneď, ak sme vykukli len z veľkej zmrzlej do malej studenej, tak nás privítal vietor a hmla. Zostup šiel docela dobre, vrchná časť bola trošku náročnejšia, bola prúčia, no ale potom už sa to trošku ukludnilo a postupovali sme s oveľa lepším, bezpečnejším pocitom. Celá dnešná trasa zo Zeleného plesa na Terryho chatu viedla mimo značeného chodníka, kam môžete ísť oprávnenou osobou a ostatné chodníky potom sú už značené turistické, takže tam môžu ľudia v pohode chodiť aj sami. Zajtrajšia etapa je prakticky jedna z najkrátších, pretože potrebujeme nazbierať sily do ďalších dní. Budeme prechádzať príčnym sedlom z Terryho chaty na Sponickú chatu a ak nám zajtra počasie dovolí, tak možno sa nám podarí vystúpiť aj na nejaký kopec. Iný, ako sa bežní turisti môžu dostať.